Za dnešným lístkom z vojenčiny sme zašli k leteckému útvaru našej Československej ľudovej armády. Súčasný letecký výcvik sa vyznačuje vysokou intenzitou a náročnosťou na psychický a fyzický stav pilota a leteckého personálu. Aby pilot bezpečne lietal, o to sa stará celý rad technicko-inžinierských profesií, ktoré vplývajú na zabezpečenie a úspešnú prípravu každého letu. Nemalý podiel na skvalitňovaní predletových a letových úloh, ako aj na zlepšovaní úrovne bojovej a politickej prípravy, má socialistická súťaž. V útvare v priebehu výcvikového roka plnili výzvu motostreleckého útvaru Jiřího Spodebrat. K tomu prijali 1300 socialistických záväzkov. Ku dňu Československého letectva a Československej ľudovej armády ich splnili na 93%. Socialistická súťaž bola rozhodujúcim prostriedkom na zlepšovanie kvality výchovno-vzdelávacieho procesu, leteckého výcviku a jeho všestranného zabezpečenia. Útvar plnil úlohy rozkazu ministra národnej obrany bez leteckých nehôd a mimoriadnych udalostí. V leteckom útvare je každý deň naplnený starostlivou prípravou na lietanie a samotné lety. Deň československého letectva pripomínajúci pristátie slávneho prvého stíhacieho leteckého pluku na pôde našej vlasti dňa 17. septembra 1944 na letisku Zolná pri Zvolene je preto stále významnou tradíciou. Je sviatkom nášho letectva, ktorý jeho príslušníci slávia s celou Československou ľudovou armádou, so všetkým našim pracujúcim ľudom. Tento významný deň nadväzuje na oslavy výročia Slovenského národného povstania. Obe tieto udalosti sa dodnes významne podieľajú na vytváraní bojových tradícií oslobodzovacieho boja. Sú zdrojom poučenia pri budovaní Československej ľudovej armády a jej neoddeliteľnej súčasti vojenského letectva. Želáme príslušníkom nášho letectva pri príležitosti ich sviatku ďalšie úspechy v majstrovskom ovládaní bojovej techniky pri ochrane našich štátnych hraníc a celého socialistického spoločenstva.